Milí priatelia a všetci ľudia dobrej vôle. Adventné obdobie je časom na stíšenie a núti nás k zamysleniu, aká je podstata ľudského bytia. Často si neuvedomujeme, že sme tu len nakrátko a sme akýmisi pútnikmi na tejto zemi. Adventný čas však je zároveň nádejou pre všetkých ľudí, aby si podali ruky a tešili sa na príchod malého dieťatka, ktoré zapaľuje medzi ľuďmi svetielko nádeje a lásku k bližnému. Teším sa, že otváram tú pomyselnú bránu prvej adventnej nedele. Prichádzam aj ja s malou troškou, aby som vám spríjemnila vianočné obdobie novou knižkou, ktorá má názov Trblietanie v horskej tráve. Z malej časti nadväzuje na moju prvú knihu Údolie nájdených lások. A stretneme sa tu s viacerými postavami, ktoré vystupovali aj v prvej. A akú výpoveď chce dať kniha čitateľovi? Určite je o hľadaní zmyslu života, hľadaní lásky, tak ako ju hľadajú hlavné postavy v mojej knihe. Príbeh lásky medzi ženou a mužom je večnou témou v literatúre. Učiteľka Kristína a lesník Ivor vo svojom živote prežili viaceré sklamania a preto túžia po ľudskom teple a láske. Obidvaja sú milovníci prírody a snažia sa žiť v súlade s ňou. Kým Kristína realizuje svoje predstavy kresbami v prírode, lesník Ivor, žijúci uprostred lesov v malebnej horárni, prežil už búrlivý život s viacerými prehreškami. Odpustí mu Kristína jeho hriechy z minulosti? Ako bude pokračovať ich príbeh, sa dozviete, ak si prečítate knihu Trblietanie v horskej tráve. Súčasne v tejto knihe môžete zablúdiť na rôzne miesta nielen do našej dedinky pod skalami, či pobrázdiť súľovskými skalami, ale môžete navštíviť aj iné kúty nášho krásneho Slovenska. Do nového roku vám prajem veľa ľudského tepla v rodine i medzi priateľmi a hlavne to najdôležitejšie v tejto dobe, pevné zdravie a Božie požehnanie. Nech táto kniha vonia smrekovou horou.